Áno, milí občania, je to potrebné povedať jasne a nahlas. Vážená vláda, vážený pán Ráš a pán Valo, vy si uvedomujete, čo vy robíte v hlavnom meste Slovenskej republiky? A to tým, že rozbiehate akciu alebo veľký projekt zimného prístavu, v ktorom majú investovať arabskí šejkovia 1 miliardu eur? Áno, milí občania, iba niekoľko dní naspäť islamská nadácia na Slovensku, áno, na Slovensku máme veľa nadácií, okrem iného aj islamskú nadáciu, uverejnila informáciu, že v hlavnom meste Slovenskej republiky, nedaleko tu, a to v Dúbravke, sa uskutočnilo zhromaždenie, kde sa zišlo 600 veriacich moslimov na svoj sviatok a že slávili ich vieru. 600 moslimov v hlavnom meste, a to v Dúbravke. Islamská nadácia na Slovensku len niekoľko dní naspäť. Je nutné povedať, že my tu na Slovensku sme absolútne tolerantní k iným náboženstvám a vážime si vieru iných. Ale všetko má svoje hranice. Milí občania, my tu na Slovensku ani v hlavnom meste si neprajeme, aby sa rozširovala moslimská komunita a islamské vierovyznanie. A čo robí vláda Slovenskej republiky? Čo robí minister Ráš a pán Valo? Bez toho, aby sa opýtali občanov, bez mestského referenda, bez toho, aby bola otvorená verejná diskusia, aby sa občania k tomuto mohli vyjadriť, sa chystá v zimnom prístave obrovská investícia za 1 miliardu eur, ktorú majú investovať arabskí šejkovia. Milí občania, do hlavného mesta majú dôjsť arabské investície, ktoré chodí riešiť do Saúdskej Arábie, do Emirátov minister Ráš. Ako môžete vidieť na týchto obrázkoch, rokuje tam s vysokými predstaviteľmi Emirátov a dokonca aj s budúcimi investormi, ku ktorým sa nevyjadril nikto na Slovensku, ku ktorým sa nevyjadril žiaden občan na Slovensku, ku ktorému nebolo urobené žiadne mestské referendum. Vláda a pán minister Ráš si tu za našim chrbtom chodia rokovať s arabskými investormi. Ako je toto možné? Ako je toto možné? Milí občania, je veľmi potrebné povedať, že veľmi podobná investícia sa mala odohrávať iba tu kúsok od nás, a to v Budapešti, v hlavnom meste Maďarska. Miestny primátor Karácsony, mimochodom veľký kamarát Matúša Valla, veľmi podobnú investíciu odmietol a odmietol to, aby do Budapešti došli arabské miliardy šejkov zo Saúdskej Arábie. Akým spôsobom hájili záujmy občanov v Budapešti? Vykúpili pozemky a tak nedovolili arabskému investorovi, aby to, čo mal dohodnuté s vládou, v Budapešti začal realizovať. A veľký varovný prst bolo aj to, že súčasťou plánu mala byť aj výstavba mešity. Výstavba mešity. A takýmto videom chcem jasne poukázať na to, že v Slovenskej republike ani u nás v hlavnom meste občianske záujmy vo finále nehájí nikto. Ani Matúš Valo, ani Jozef Ráš. Je absurdné, aby sme si v období konsolidácie a rozvratu financií našli 170 miliónov eur na to, aby sme zimný prístav vykúpili a zaplatili objekty a zariadenia súkromnej firme. A zároveň sme zimný prístav nachystali pre arabské investície, ktoré vo finále môžu znamenať ohrozenie našej mestskej komunity, rozširovanie islamu a rozširovanie moslimskej komunity v našom meste. Niečo také si neprajeme, vieru iných ľudí si vážime a rešpektujeme, ale opakujem, že všetko má svoje hranice. Vážený pán Valo a vážený pán Ráš, začnite konať v záujme občanov mesta a opýtajte sa ich a nás vo finále, čo si myslíme o zimnom prístave a čo v ňom chceme mať. Lebo arabské investície si tu v hlavnom meste neprajeme. Ďakujem pekne.